Pri liečbe strojčekom sa pravidelným návštevám našej ambulancie určite nevyhnete. Ale žiadne obavy. Počet návštev nemusí byť vysoký. Dôležitou súčasťou vašej liečby sú kontroly, na ktorých sledujeme, či všetko prebieha podľa stanoveného liečebného plánu. Termín dostanete každých 5-6 týždňov. Ak sa z akýchkoľvek dôvodov nemôžete dostaviť, je potrebné nás informovať vopred a zároveň si dohodnúť náhradný termín. Dôvod na vynechanie kontroly nie je ani v prípade, že z vášho pohľadu je všetko v poriadku a nepociťujete žiadny problém. Samozrejme, môžu sa vyskytnúť aj situácie, kedy nás treba kontaktovať bezodkladne. Ide najmä o prípady, kedy dôjde k rozsiahlejšiemu poškodeniu strojčeka, napríklad po úraze. Rovnako tak nás kontaktujte, ak sa vám odlepila akákoľvek súčiastka strojčeka a nepomáha ošetrenie miesta voskom ani vytiahnutie drôtu, o ktorom sme hovorili v predchádzajúcom videu. No a v neposlednom rade, kontaktujte nás vždy, keď sa objaví náhla a spontánna bolesť, či už zubov alebo čelustí. Pre takýto prípad sme pripravení vám poskytnúť prednostný termín. Ak sa vám toto video páčilo, dajte nám like, prihláste sa na odber a sledujte nás na Instagrame.